Dúbravka. Praktické bývanie v lokalite, kde nájdete všetko potrebné pre pohodlný život. Volám sa Jana Vykrutová, som realitná maklérka a toto je štvorizbový byt na Repašského ulici. Úžitková plocha 77 m2 ponúka ideálny priestor pre rodinu. Byt je v pôvodnom stave, čo znamená, že máte jedinečnú príležitosť pretvoriť ho na domov presne podľa vašich predstav. Nech sa páči, poďte sa pozrieť. Viac informácií nájdete na www.janavykrutová.sk/Repašského. Zavolajte alebo napíšte, ale hlavne sa príďte pozrieť. A ďakujem za vašu pozornosť.